Vitajte pri podcaste Bezpečne z AI, ktorý vám prináša spoločnosť Besoft. Ponúkame aktuálne témy z BOZP, vysvetlené jasne a moderne, s využitím umelej inteligencie. Získajte praktické rady a pohľad na technológie meniace svet bezpečnosti práce. Viac informácií a našu odbornú aplikáciu Besoft Online nájdete na www.besoft.sk. Poďme na to! Vítajte, minule sme si prešli výrobu, montáž aj opravy technických zariadení. Dnes sa chceme ponoriť do tej ďalšej fázy a tá je často najdlhšia a z pohľadu bezpečnosti povedala by som úplne kľúčová. Je to samotná prevádzka. Pozrieme sa teda na to, ako má byť zariadenie správne prevádzkované, ako sa dá zabezpečiť, aby bolo bezpečné po celý čas jeho používania. Aké sú tie konkrétne povinnosti toho, kto ho používa, kto zaň zodpovedá. Myslím, že to nie sú len nejaké formálne otázky. Odpovede nám dáva vyhláška číslo 508 z roku 2009. Pozrieme sa hlavne na paragraf 8, ten hovorí o základných povinnostiach prevádzkovateľa. Potom je tu paragraf 9, ktorý rieši kontroly a nakoniec aj príloha číslo 4, tá popisuje, čo všetko treba o zariadení evidovať. Cieľom dnes je rozobrať tieto požiadavky, aby bolo jasné, ako to všetko spolu súvisí. Ako evidencia, dokumentácia a kontroly tvoria jeden systém pre bezpečnosť. Poďme na to. Takže začneme paragrafom 8. Úplný základ. Aké sú tie najdôležitejšie povinnosti pre každého, kto prevádzkuje vyhradené technické zariadenie? Či už je to tlaková nádoba, výťah, alebo, plynový kotol. Áno, paragraf 8, ten dáva tie základy. Hovorí o troch hlavných princípoch. Poprvé, zariadenie sa môže používať len na ten účel, na ktorý bolo navrhnuté a schválené. A musí to byť v súlade s dokumentáciou. Po druhé, musí sa udržiavať v technicky spôsobilom stave. Stále. To znamená pravidelná údržba, opravy na čas. A po tretie, jeho prevádzka musí byť pod odborným dohľadom. Musí tam byť kvalifikovaná osoba. Rozumiem, takže účel, stav a dohľad. Presne. A z týchto povedzme všeobecných zásad potom idú veľmi konkrétne povinnosti. Hneď písmeno A v paragrafe 8 hovorí o vedení sprievodnej technickej dokumentácie. Čo si pod tým predstaviť? Je to len ten manuál od výrobca? Keďže toto nie je len nejaký manuál odložený v skrini. Je to vlastne kompletný životopis toho zariadenia. Musí obsahovať nielen tú pôvodnú dokumentáciu, ale aj všetky záznamy o kontrolách, skúškach, údržbe, opravách, o všetkom. Predstavte si to ako takú zdravotnú kartu zariadenia. Bez nej neviete posúdiť jeho skutočný stav, jeho históriu. Aktuálnosť a úplnosť je tu naozaj zásadná. Aha, čiže mať papiere nestačí, musia byť aktuálne a musia sedieť s realitou. Čo je ďalej? Presne tak. A na to hneď nadväzuje písmeno B. To prikazuje viesť evidenciu vyhradeného technického zariadenia. A táto evidencia tá musí byť spracovaná presne podľa štruktúry, ktorú nájdeme v prílohe číslo 4 tej výhlášky. Takže nestačí len nejaký jednoduchý zoznam. Nie. Musí obsahovať konkrétne údaje a musí vždy zodpovedať skutočnosti. To je dôležité. Keď už spomíname tú prílohu 4, čo tam teda konkrétne musí byť? Predpokladám, že je to viac ako len názov a výrobné číslo. Na čo je taká podrobná evidencia dobrá? Jej účelom je mať úplne jednoznačnú identifikáciu. A kľúčové technické parametre každého jedného zariadenia pekne na jednom mieste. Príloha 4 vyžaduje identifikáciu, čiže názov, typ, výrobca, výrobné číslo, rok výroby. Potom presne umiestnenie, kde to zariadenie je. No a potom tie technické parametre. Tie sú špecifické pre daný typ zariadenia. Môžete dať nejaký príklad? Jasné. Povedzme pri tlakovej nádobe. Tam sú dôležité hodnoty ako najvyšší pracovný tlak, teplota, objem, parametre, ktorých prekročenie môže byť nebezpečné. Alebo pri zdvíhacom zariadení, ako je výťah. Tam je to nosnosť, výška zdvihu, rýchlosť. Hodnoty, ktoré určujú jeho bezpečné použitie. Pri elektrickom zariadení zase napätie, prúd, výkon, ale napríklad aj stupeň ochrany krytom. To je dôležité pre bezpečnosť v tom konkrétnom prostredí. Pri plynovom zas druh plynu, tlak, prietok alebo výkon. A dôležité je uvedomiť si, že tieto údaje nie sú statické.
Ak sa na zariadení urobí nejaká zmena, ktorá ovplyvní tieto parametre, musí sa to prejaviť aj v evidencii. Je to taký technický pas toho zariadenia. Rozumiem, evidencia je teda základný kameň. Čo ešte ukladá prevádzkovateľovi paragraf 8? Ďalej je tu písmeno C, to rieši jednu dôležitú praktickú vec. Niekedy tá štandardná dokumentácia od výrobca, tá jednoducho nemusí stačiť. Nemusí zohľadňovať tie špecifické podmienky, v ktorých sa zariadenie reálne používa. Ako napríklad? A napríklad zložité pracovné prostredie, nejaký špecifický režim prevádzky, obsluha na viacerých zmenách. A pre zariadenia skupiny A, to sú tie s najvyššou mierou rizika, musí v takom prípade prevádzkovateľ vypracovať a vydať tzv. Miestny prevádzkový predpis. Čiže taký interný manuál šitý na mieru. Presne tak, dobre ste to povedali. Je to dokument, ktorý prispôsobujete všeobecné pokyny konkrétnym podmienkam a rizikám na danom pracovisku. Musí byť zrozumiteľný pre obsluhu aj pre údržbu a hlavne musí byť živý. Musí sa pravidelne aktualizovať podľa zmien, podľa skúseností z prevádzky. Nie je to len nejaká formalita, ale naozaj nástroj na riadenie bezpečnosti v konkrétnych podmienkach. Dobre, a čo je posledná povinnosť v 8? Posledná kľúčová povinnosť je v písmene D a tá priamo nadväzuje na všetko, čo sme doteraz hovorili. Hovorí, že prevádzkovateľ je povinný zabezpečiť vykonávanie kontrol stavu bezpečnosti technického zariadenia. A to presne podľa požiadaniek paragrafu 9. A tým sa vlastne dostávame k tomu ďalšiemu pilieru bezpečnej právci, k systému pravidelných kontrol. Výborne, takže paragraf 8 nám dal tie základné povinnosti, vrátanie tej kľúčovej zabezpečiť kontroly. Ako presne teda paragraf 9 definuje, ako majú tie kontroly vyzerať, kto ich môže robiť a kedy sa musia robiť? Áno, paragraf 9 ten rozpracováva celý systém kontrol. Hneď v prvom odseku definuje, kto má akú kompetenciu. Je tu viacero úrovní. Tie najzávažnejšie kontroly, ako sú úradné skúšky a opakované úradné skúšky, najmä pre tie rizikové zariadenia skupiny A, tie vykonáva oprávnená právnická osoba. To je špecializovaná organizácia s povereným od štátu. A tie bežnejšie? Bežnejšie odborné prehliadky a odborné skúšky pre zariadenia skupiny A aj B, tie robí revízny technik. To je odborne spôsobilá fyzická osoba. Ale ten systém ide ešte ďalej. Niektoré skúšky robí priamo výrobca, napríklad pred dodaným zariadenia. A pre určité typy zariadení, napríklad kontroly elektrického ručného náradia alebo spotrebičov počas používania, tam môže kontroly robiť aj osoba určená prevádzkovateľom. Samozrejme musí mať potrebnú kvalifikáciu. V niektorých prípadoch dokonca aj poučená osoba pod dohľadom. Cieľom je mať primeranú úroveň kontroly pre rôzne typy zariadení a rôzne situácie. Čiže je to odstupňované podľa rizika a typu zariadenia, dáva to zmysel. A kedy presne sa tie rôzne kontroly majú robiť? Druhý odsek paragrafu 9 určuje to načasovanie. Je dôležité si uvedomiť, že kontroly sa nerobia len tak počas bežnej prevádzky. Začínajú sa už počas výroby a montáže a po ich dokončení. Potom nasleduje kontrola pred prvým uvedením do prevádzky, tam, kde bude zariadenie reálne pracovať. Toto neplatí pre prenosné zariadenia, tie sa nekontrolujú pri každom presune. A čo, ak sa zariadenie odstaví alebo opraví? Áno, kontrola je potrebná aj pred opätovným uvedením do prevádzky po určitých udalostiach. Napríklad, ak bolo zariadenie odstavené viac ako rok, alebo ak bolo demontované a znovu zmontované, ak prešlo rekonštrukciou alebo nejakou významnejšou opravou, alebo aj vtedy, ak jeho používanie zakázal inšpektorát práce kvôli nejakým nedostatkom. No a potom prichádza tá najznámejšia časť kontroly počas prevádzky. Tu vyhláška hovorí, že sa musia vykonávať najmenej v ustanovených lehotách a tiež podľa prevádzkových podmienok na základe posúdenia rizika. Toto je zaujímavé spojenie. Najmenej v ustanovených lehotách a podľa posúdenia rizika. Znamená to, že tie lehoty, ktoré sú v ďalších prílohách vyhlášky, sú len nejaké zákonné minimum. Mal by prevádzkovateľ zvážiť aj iné faktory? Presne tak. Toto je naozaj kľúčový bod. Paragraf 9 odkazuje na prílohy číslo 5 až 10. Každá z týchto príloh sa venuje inému druhu zariadení. Tlakovým, to je príloha 5, zdvíhacím, prílohy 6 a 7, elektrickým, príloha 8 a plynovým, prílohy 9 a 10. V týchto prílohách sú stanovené konkrétne typy kontrol,
Odborná prehliadka, odborná skúška, úradná skúška a ich maximálne povolené intervaly pre rôzne kategórie zariadení. Ale toto sú naozaj len tie zákonné minimálne požiadavky. A čo by mal teda ten prevádzkovateľ ešte zohľadniť? Zodpovedný prevádzkovateľ musí zohľadniť aj reálne podmienky. Ako intenzívne sa zariadenie využíva, v akom prostredí pracuje, je tam prašno, vlhko, aká je teplota, aké je staré, aká bola jeho doterajšia poruchovosť. Na základe posúdenia týchto rizík môže, a ja by som povedal, že v mnohých prípadoch by aj mal, stanoviť kratšie intervaly kontrol, než je to zákonné minimum. Bezpečnosť by mala byť vždy na prvom mieste, nie len nejaké formálne splnenie lehoty. A môžeme dať konkrétny príklad tých liehod z príloh? Povedzme pre ten výťah alebo plynový kotol, čo sme spomínali. Určite. Vezmeme si osobný výťah. Ten patrí do skupiny AC1, čiže medzi zdvíhacie zariadenia s vysokou mierou ohrozenia. Príloha číslo 7 preň stanovuje odbornú prehliadku, tu robí revízny technik, každé 3 mesiace. Odbornú skúšku, tiež revízny technik, každé 3 roky. A opakovanú úradnú skúšku, tu robí oprávnená právnická osoba každých 6 rokov. A ten plynový kotol, povedzme v bytovom dome alebo menšej firme? Tam, ak je to skupina B, tak príloha číslo 10 vyžaduje odbornú prehliadku kotolne, to robí revízny technik raz ročne, a odbornú skúšku kotla, tiež revízny technik, raz za 3 roky. Toto sú tí základné zákonné intervaly. Rozumiem. Rieši paragraf 9 ešte niečo praktické? Áno, ešte dve veci. Odsek 3 zdôrazňuje, že prevádzkovateľ má povinnosť pripraviť zariadenie na kontrolu, zabezpečiť prístup, prípadne odstavenie, vyčistenie a musí zaistiť aj bezpečnosť tej osoby, ktorá kontrolu vykonáva. A potom odsek 4 uzatvára ten informačný kruh. Osoba, ktorá kontrolu vykonala, musí vyhotoviť písomný doklad, napríklad revíznu správu. A tento doklad sa stáva súčasťou tej sprievodnej technickej dokumentácie, o ktorej sme hovorili pri paragrafe 8. Vidím, ako je to prepojené. Presne. Evidencia, dokumentácia, kontroly, záznamy z kontrol, všetko musí do seba pekne zapadať. Je fascinujúce vidieť, a to pri paragrafy na seba nadväzujú a ako vytvárajú celý systém. Keby sme mali zhrnúť tie najdôležitejšie odkazy pre niekoho, kto zodpovedá za prevádzku týchto zariadení, čo by to bolo? Zhrnul by som to asi do 3 bodov. Poprvé, bezpečná prevádzka nie je výsledom nejakej jednorazovej akcie. Je to neprecožitý proces. Vyžaduje si to stály dohľad, precízne vedenie evidencie a dokumentácií počas celej životnosti zariadenia. Po druhé, ak je potrebný ten miestny prevádzkový predpis pre zariadenia skupiny A v špecifických podmienkach, nesmie to byť len formálny dokument na poličke. Musí byť praktický, zrozumiteľný, aktuálny. A ľudia podľa neho musia naozaj reálne pracovať. A po tretie, osoba zodpovedná za prevádzku musí aktívne riadiť plán kontrol. Musí poznať lehoty pre svoje zariadenia podľa príloh 5 až 10. Musí plánovať ich vykonanie včas, ideálne s predstihom a zohľadniť aj tie reálne rizika. Osobného výťahu v bytovom dome. Čo konkrétne teda musí robiť, aby splnil požiadavky paragrafu 8 a paragrafu 9? Takýto prevádzkovateľ v prvom rade musí mať presnú evidenciu podľa prílohy 4. Typ výťahu výrobca, rok výroby, nosnosť, zdvih, rýchlosť a tak ďalej. Musí mať kompletnú sprievodnú dokumentáciu, vrátane všetkých správ z predchádzajúcich prehliadok a skúšok, aj záznamov o opravách. No a kľúčové je zabezpečiť tie pravidelné kontroly podľa paragrafu 9 a prílohy 7. Každé 3 mesiace odborná prehliadka, každé 3 roky odborná skúška, každých 6 rokov opakovaná úradná skúška. A pochopiteľne, ak sa kedykoľvek zistí porucha, ktorá ohrozuje bezpečnosť, problém s brzdami, dverami, lanami, musí výťah okamžite odstaviť z prevádzky a zabezpečiť opravu. Okamžite. A ten druhý príklad? Firma s plynovou kotelňou. Kotel skupiny B, povedzme s výkonom do 500 kW. Aké povinnosti tam vyplývajú? Princíp je veľmi podobný. Viesť presnú evidenciu kotla podľa prílohy 4. Typ, výkon, tlak, druh plynu. Mať kompletnú dokumentáciu. Zabezpečiť kontroly podľa paragrafu 9 a prílohy 10. Raz ročne odbornú prehliadku kotlovne, raz za 3 roky odbornú skúšku kotla. Okrem toho pre plynové zariadenia platia aj ďalšie požiadavky. Napríklad viesť prevádzkový denník, robiť pravidelné kontroly tesnosti rozvodov plynu a mať spracovaný miestny prevádzkový predpis, ak to tie podmienky vyžadujú. A opäť platí, ak sa zistí závažná závada, najmä únik plynu alebo problém so spaľovaním, so zabezpečovacím zariadením, je povinnosťou kotloňu ihneď bezpečne odstaviť.
Spomenuli sme odstavenie pri závade. Čo presne hovorí vyhláška o postupe, ak sa pri kontrole alebo aj mimo nej zistí, že zariadenie jednoducho nie je bezpečné? Ono to vyplýva už z tej základnej povinnosti v paragrafe 8 udržiavať zariadenie v spôsobilom stave. A paragraf 9 v odseku 2, písmeno C, bod 4, ten explicitne spomína kontrolu pred opätovným uvedením do prevádzky po zákaze používania inšpektorom práce. Ale ten základný bezpečnostný princíp je jednoznačný. Ak sa zistí akýkoľvek nedostatok, ktorý by mohol ohroziť bezpečnosť alebo zdravie ľudí, prevádzkovateľ musí takéto zariadenie okamžite vyradiť z používania. Odstaviť ho. Používanie sa smie obnoviť až po úplnom odstranení tých zistených nedostatkov a po overení, že zariadenie je opäť bezpečné. Toto overenie môže znamenať napríklad vykonanie kontroly po oprave alebo nejakej mimoriadnej skúšky. Jednoducho, neexistuje priestor na prevádzkovanie nebezpečného zariadenia. Dobre, skúsme si to teda zhrnúť. Prevádzka je naozaj komplexná a dlhodobá fáza života zariadenia. Vyžaduje si neustalú pozornosť. Paragraf 8 vyhlášky 508 nám dal jasný rámec základných povinností prevádzkovateľa. Používať zariadenie správne, udržiavať ho v dobrom stave, viesť podrobnú dokumentáciu a evidenciu, prípadne vytvoriť miestne predpisy a hlavne aktívne zabezpečovať systém kontrol. Na to potom nadväzuje paragraf 9. Ten spolu s prílohami 5 až 10 detálne špecifikuje, kto, kedy a ako má tieto kontroly robiť a zdôrazňuje, že zákonné lehoty sú minimum a treba brať do úvahy aj reálne riziká. Príloha 4 nám zase presne hovorí, aké údaje musia byť v evidencii. Celé je to teda o zodpovednosti, dôslednosti v evidencii a plánovaní údržby a revízií. Áno, presne tak ste to zhrnuli. Legislatíva poskytuje ten nevyhnutný rámec, stanovuje minimálne štandardy. Ale tá skutočná úroveň bezpečnosti v praxi, tá závisí od toho, ako dôsledne sa tieto pravidlá dodržiavajú. Každý deň. Od kvality vykonávaných kontrol a predovšetkým od toho zodpovedného prístupu a bezpečnostnej kultúry samotného prevádzkovateľa. Papier znese veľa, ale bezpečnosť sa tvorí priamo pri zariadení. V ďalšej diskusii sa pozrieme ešte detailnejšie práve na tie jednotlivé typy kontrol a skúšok. Tie, ktoré vyhláška spomína v paragrafoch 9 až 12. Rozoberieme si, aký je rozdiel medzi odbornou prehliadkou a odbornou skúškou, kedy sú potrebné úradné skúšky prvé aj opakované. A čo sú to typové skúšky? Pozrieme sa na to, čo presne tieto postupy obnášajú. Výborne. A na záver dnešnej analýzy by som možno nechal takú jednu myšlienku na zamyslenie. Hovorili sme o tom, že vyhláška stanovuje minimálne požiadavky a lehoty. Ako však môže prevádzkovateľ postupovať ešte povedzme proaktívnejšie? Ako môže systematicky identifikovať potenciálne rizika a optimalizovať údržbu skôr, než nastane problém alebo uplynie tá zákonná lehota? Zvlášť pri starších zariadeniach alebo tých, ktoré pracujú vo veľmi náročných podmienkach. Ako efektívne využívať tie dáta zo všetkých tých kontrol a meraní, nielen na splnenie povinností, ale aj na zavedenie nejakých prvkov prediktívnej údržby a tým posunúť bezpečnosť a spoľahlivosť ešte na vyššiu úroveň. To je otázka do budúcna. Ďakujeme, že ste si vypočuli ďalšiu epizódu podcastu Bezpečne s AI, kde kombinujeme odbornosť s modernými technológiami. Ak vás naše témy zaujali, nezabudnite si nás odoberať a sledovať, aby vám neunikli žiadne nové informácie z oblasti BOZP. Viac sa dozviete na www.besoft.sk, kde nájdete aj našu odbornú aplikáciu Besoft Online. Tešíme sa na vás v ďalšej epizóde.